dobrý večer. Aj v závere týždňa sa vám hlásime so správami. Vítajte pri ich sledovaní. V kláštori Františkánov prebiehajú reštaurátorské práce. Na opravu dvoch nástenných malieb mesto získalo peniaze z grantu Ministerstva kultúry. Viac uvidíte v prvej reportáži. Ak nemôžeš nasýtiť 100 ľudí, nasýť aspoň jedného. Tento citát je leitmotívom charitatívnej výstavy, ktorú v Poľskoslovenskom dome aktuálne prezentuje Lucia Zlatnická. Pripravené máme aj krátke správy a šport, v ktorom uvidíte reportáž z napínavého zápasu našich hokejistov s Detvou i muzikál Šrek v podaní gymnastiek. Počas rekonštrukcie kláštora Františkánov sa v jeho vnútri našli dve nástenné maľby. V roku 2021 sa preto mesto rozhodlo, že požiada o grant Ministerstva kultúry na reštaurovanie. To v tomto období vstupuje už do druhej etapy. Prvá etapa reštaurovania bola ukončená koncom decembra. Celková dotácia, ktorá bola získaná z Ministerstva kultúry, bola vo výške 30 000 eur, a pričom mesto malo spoluúčasť 1500 eur. V prvej etape bolo úlohou reštaurátora upevnenie jednotlivých vrstiev nástenných malieb a zatmelenie chýbajúcich omietok. V druhej etape bude celková finalizácia malieb, čiže doplňanie, výtvarné scelenie a podobne. V rámci grantu Interreg v kláštore ešte koncom decembra pribudli informačné tabule z dielne grafika Petra Javoríka. Tu napríklad sa nachádza dielňa na výrobu hudobných nástrojov. V momentálnej fáze je kláštor otvorený verejnosti prostredníctvom organizovaných verejných prehliadok. Najbližšie 8. februára, na čo vás srdečne pozývame, súčasťou prehliadky bude aj prezentácia chrámových pokladov, ktorú bude prezentovať Pavol Bicák, a okrem toho budú aj prezentácie dielne, napríklad keramikárska dielňa a medárska dielňa. Od stredy 1. februára začal platiť generálny pardón v sociálnej poisťovni. Ten sa týka všetkých dlhov z odvodov, ktoré voči tejto inštitúcii vznikli do vlaňajšieho leta. Ide o splatenie istiny výmenou za to, že bude dlžníkom odpustené príslušenstvo, ako napríklad úroky či penále. Na rozdiel od posledných dvoch generálnych pardónov majú ľudia na prípravu podkladov viac času, a to do konca augusta. Štatistický úrad Slovenskej republiky prináša nové vydanie publikácie Štatistika v regiónoch, kraje v číslach 2022. Regionálna publikácia prezentuje vybrané témy o živote v 8 krajoch Slovenskej republiky z oblasti ako demografia, práca, chudoba, zdravie či cestovný ruch. Prostredníctvom grafov a krátkych interpretačných textov prináša dáta za rok 2021 v kontexte vývoja predošlých 4 rokov. K aktuálnemu vydaniu je k dispozícii aj hra Nebo, peklo, raj, ktorá zábavnou formou vyberá zaujímavosti z publikácie. Všetko nájdete na uvedenej webovej stránke. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky a Slovenská agentúra životného prostredia spustili 12. ročník národného ocenenia Dedina roka, nad ktorým prevzal záštitu minister Jan Budaj. V rámci neho organizátori hľadajú výnimočné slovenské obce, ktoré dosahujú úspechy v rozvoji starostlivosti o vidiek, sú konkurencieschopné, dokážu prinášať inovatívne riešenia do procesu starostlivosti o svoje prostredie a pritom nezabúdajú ani na vlastné tradície a rozmanitosť kultúry. Obec môže zapojením sa do národného ocenenia získať prestížny titul Dedina roka 2023 a zároveň možnosť reprezentovať Slovensko v súťaži o Európsku cenu obnovy dediny. Uzávierka prihlášok je do 31. marca. Ak nemôžeš nasýtiť 100 ľudí, nasýť aspoň jedného. Citát matky Terezy je ústrednou myšlienkou februárovej výstavy, ktorá sa nachádza v galérii Poľskoslovenského domu v Bardejove. Charitatívnu výstavu pod názvom Umenie, ktoré nasýti telo aj dušu, pripravila lekárka Lucia Zlatnická, ktorá už dlhodobo spolupracuje s organizáciou Mary's Meal Slovensko. Cieľom výstavy je nasýtiť hľadujúce deti a Bardejovčanom dať do povedomia Mary's Meals, čo je organizácia, ktorá sýti v tých najchudobnejších krajinách hľadujúce deti v mieste ich vzdelávania. Táto myšlienka je úžasná, lebo je jednoduchá a funguje. Začala pred 20 rokmi, kedy sa podarilo nasýtiť asi 200 detí v dvoch dedinách, a teraz Mary's Meal sýti vyše 2 milióny detí po svete. Veľmi skvelá myšlienka, myslím si, a dobré, že sa to podarilo zorganizovať. Galéria patrí 8 talentovaným výtvarníkom Vasilovi Hudákovi a klientom Korgim z Hertníka.
Výstava poteší oko i dušu človeka a súčasťou jednoduchého projektu, ktorý bojuje s hladom, sa môžete stať aj vy. Na predaj je 12 obrazov. A všetky ostatné sú možno, že potom po dohode s autormi na predaj. Som hrdá na tých ľudí, ktorí skutočne také výtvory urobili. Tá pridaná hodnota obrazov vlastne je v tom, že môžete poskytnúť peniaze pre tie deti v Afrike na prejedlo pre nich na celý školský rok, je fantastická myšlienka. Príspevok je minimálne 18,30 €. Samozrejme, kto dá viac, budeme radi. Ale tých 18,30 € predstavuje ročné strávne pre dieťa v mieste vzdelávania. Cena jednej porcie je 9 €. Čo je pre nás neuveriteľné, ale pre deti v najchudobnejších krajinách je to realita a je to obrovská cena. To je super nápad, super myšlienka, sme radi, že sme tak mohli pomôcť. Veľmi sa mi páčia obrazy, ktoré tu sú. Na prvý pohľad by mohli sa zdať človeku možno infantilné, ale práve tá detská radosť v tých kresbách, farby, to má svoje čaro, to sa mi veľmi páči. A to, že za jeden obraz vieme zaplatiť stravu dieťaťu na jeden celý školský rok, je, no to je na tomto najkrajšie. Návštevníci môžu prispieť aj dobrovoľne. Sú k dispozícii aj letáčiky, informačné knižky, brožúrky, aby sme dali do povedomia túto organizáciu. Nie je cieľom zarobiť čo najviac na predaji obrazov, ale ozaj, aby čo najviac ľudí spoznalo Mary's Mills, aby sa zapojili svojimi nápadmi, svojimi myšlienkami a týmto vlastne šíriť túto krásnu myšlienku. Po dvoch prehrách v nadstavbovej časti si ďalšie zaváhanie nemohli dovoliť. S Detvou síce prehrávali 0-2, no o víťazovi tretieho kola nadstavbovej časti rozhodli až samostatné nájazdy. Úspešnejší v nich boli domáci hokejisti HK Bardiev, ktorí zdolali Detvu 3-2. Dva zápasy sme prehrali ako v Senici a s Rimavskou Sobotou. Dneska sme prehrávali 2-0 a sme otočili tento zápas. Hostia využili v zápase 2 z 8 presiloviek. Pálkové podrazenie potrestal v 3. minúte Hlinka a druhá využitá presilovka prišla v 29. minúte z hokejky Budu. Späť do hry vrátil domáci Hrákoš. O vyrovnávajúci gól sa postaral najlepší strelec Bardiova Laškody. Nešlo nám to zo začiatku, sme dostali rýchle góly, ale sa skopili a začali hrať a šťastie sa otočilo. Po bezgólovej 3. časti duel smeroval do predĺženia. Ani 5-minútové nadstavenie víťaza neprinieslo. Domácim chýbala brankárska jednotka Smik. Bráne ho zastúpil Krochta, pre ktorého to bola sezónna premiéra. Mal akurát problémy s križami teraz a že na budúci týždeň už bude, myslím, chytať. Chytal výborne, no nás podržal hlavne na tých trestných streláňach. Zmena nastala aj v poli. Do tímu sa vrátil skúsený Leščišin a prišli aj nové tváre. Tréneri na to zareagovali niekoľkými zmenami v zostave. Leščišin sa vrátil do zostavy, tak sme to poskladali tak. Prišli nám Rusi dvaja noví, takže sme to tak poskladali. Ešte prídu nejakí iní hráči možno, tak uvidíme. Takže to musíme teraz všetko dať dokopy. A fungovali zmeny alebo nie? Fungovali určite, že hej. Ako v rozprávke. Presne takto vyzeralo v sobotu podvečer v telocvični základnej školy s materskou školou pod Papierňou v Bardiove. Mladé gymnastky z klubu Laser Delta Bardiev sa zmenili na postavičky z kultovej animovano-dobrodružnej rozprávky Šrek a vytvorili vlastný muzikál o zelenom zlobrovi. Každý rok dačo snažíme sa zaujímavé ukázať rodičom. Tento rok bol Šrek. Minulý rok sme mali Grinča, ten rok Šrek a ďalší rok už ani neviem, že čo to bude. Toto vymyslieť všetko. Klobúk dole. Bolo to krásne vymyslené, ďakujeme. Najviac ma zaujala scéna. Sme veľmi spokojní, že sme prišli vôbec a veľký zažitok. Ukazuje to, že pri práci s deťmi už od takého malého veku, ako boli tie najmenšie až po tie staršie, to dáva nádherné výsledky. Začali sme ešte pred Vianocami pripravovať ten program. Vlastne po Vianocach, po Silvestre už bolo pár týždňov na prípravu. A sme to dali. Takmer hodinový príbeh obsahoval všetko, čo mal. Na scéne sa objavili Šrek, Fiona, Kráľ, Kráľovna, Víla a ďalšie postavy. Celú atmosféru dotvárala rozprávková kulisa. Každá mala svoju postavičku, Šreky, Fiony, oslíky, maličké boli dnes perníky, darčeky boli dnes strašne veľa, deťom sa podarilo ukázať najlepší výkon. Na muzikáli o Šrekovi sa podieľalo 71 gymnastiek. Postavu Šreka stvárnila Sára Lazorová.
Do kostýmu princeznej Fiony sa obliekla Natália Jacenková. Ja som sa tak od druhej začínala maľovať, od druhej po obedi a dúfam, že sa to čo najskôr dá dole. Kostýmy boli asi najťažšie zohnať, lebo strašne veľa detí a každý má svoju rolu, ktorú hrá. Tie princeznovské kostýmy, Shrek, samozrejme, treba oceniť. Ťažko povedať, každý bol zaujímavý, lebo musel umožniť ten úžasný pohyb, ktorý tie deti ukázali. Shrek je taká divná postava, akože keby že som bola inde, tak by som sa akože do toho nedala. Dievčatá majú tú eleganciu na rozdiel od Shreka. Klobúk dolu pred všetkými, ktorí pripravovali to podujatie a dúfajme, že aj na druhý rok sa niečo také uskutoční. A táto reportáž dala bodku za dnešnými správami. Pri tých ďalších sa uvidíme opäť po víkende. Prežite ho v zdraví. Dovidenia. Dôležité je vidieť, pretože za každou poštovou známkou je príbeh toho, čo zobrazuje. Propagátorka histórie, hudby a filatelie v Bardejove Silvia Fečková naplnila myšlienku spred 9 rokov o zorganizovaní filatelistickej výstavy, ktorej vernisáž sa v závere januárových dní uskutočnila vo výstavnej sieni Šarického múzea. Z 15 panelov, ktoré boli prezentované v roku 2014 v okresnej knižnici, sa postupom rokov zácnými filatelistickými kúskami naplnilo 40. Nájdete tu aj známky venované storočnici Jána Pavla II. Dokonca máme tu vo vitrinkách knihu, prvý diel, známky s námetom Jana Pavla II. Na výstave okrem múzea participovali bardejovskí členovia spoločenstva svätého Gabriela na Slovensku, monsignor Kamil Jankech, Juraj Jevčák, Silvia Fečková a Slovenská pošta. Výstava je venovaná veľkej bardejovskej osobnosti, farárovi, spoluzakladateľovi a dlhoročnému správcovi Šarického múzea, primátorovi mesta, monsignorovi Gejzovi Žebráckému. Žebrácky je pre mňa veľkou osobnosťou a tak, keď sme si pozreli, že v tom roku 2023 múzeum má 120 rokov, 105 rokov, keď on prišiel do funkcie, 110 rokov, ako sa stal správcom fary, aha, jednoznačne. Nebolo o čom uvažovať. Ja som o ňom písala skôr ako o kňazovi, ktorý dokázal prežiť aj v tej dobe staršej, teda ešte za Rakúsko-Uhorska a potom ešte aj za obdobia, keď vznikla Československá republika, keď sa rozpadla Československá republika, keď vzniklo bolo obdobie druhej svetovej vojny, po ukončení druhej svetovej vojny. Čiže možno tým, že jeho to životné krédo bolo a žiť vše muši, čiže prežiť v každej dobe, ale popri tom, pokiaľ ja viem, bol veľmi tolerantný. Keďže pani fotografka Maria Stráková robila famózne jeho portrétne fotografie, veď máme aj na tom paneli, to sú originály jej, tak nebol problém rozlišiť, aby poštový listok ho prezentoval v kňazskej hodnosti a pečiatka ako v tom civilnom jeho angažovaní. Slávnostného uvedenia poštového lístka a poštovej pečiatky sa ujal vedúci Bardejovskej pošty 1 Alexander Sulín. Prezentovaná príležitostná poštová pečiatka je epitetom ornas k tejto filatelistickej výstave. A záujem návštevníkov vlastniť originálny lístok s portrétom Gejzu Žebráckého a príležitostnou pečiatkou bol značný. Je to úžasná výstava, som nadšená. Unikátne to je. To ja obdivujem ľudí, že sa takými vecami zaoberajú. Klobúk dole pred tými zberateľmi, ktorí dokázali zhromažiť takýto materiál. Som spokojná. Ja som zberateľka ešte od školských liet, takže obdivujem tieto umelecké diela. Zaujímavé sú tie jubilejné známky Jana Pavla II. Ako predseda syndikátu si zavítal na túto výstavu? Všetka česť, opakujem, zhromažiť takéto bohatstvo. Svedčí to všetko o takej našej histórii. I v dobrom, i v zlom. A ešte jedna perlička. Vďaka takmer 5-ročnému úsiliu Silvie Fečkovej bolo do emisného plánu poštových známok na rok 2024 potvrdené vydanie dvoch známok z Bardejova s témou Veľká noc 2024 a Vianoce 2024. Poštová známka je kusom umenia, ale stelesňuje aj históriu. Za každou poštovou známkou je istý príbeh. Prísť, pohľadiť si dušu týmito skvostami, ktoré vznikajú ešte aj dnes v tom technickom svete. Stojí to za to. Pozvanie platí do 27. februára.
po dvojročnej pauze otvorila svoje brány žiakom základných škôl aj stredná priemyselná škola v Bardejove. Tí si prešli všetky učebne a dielne, kde sa študenti školy vzdelávajú v štyroch odboroch. A to odbor informačné a sieťové technológie, odbor elektrotechnika, odbor staviteľstvo a odbor technika a prevádzka dopravy. V súčasnosti školu navštevuje 385 študentov, z toho 37 dievčat. Tunajší študenti si chvália najmä technické vybavenie, ktoré im pomáha v praxi. Máme tam nové učebne, máme tam servery, nové počítače. Tieto dielne, ktoré ste vlastne videli v našich priestoroch, sú vybudované spoločne prácou našich žiakov a našich učiteľov. To znamená, že aj to, čo si vlastne žiaci vybudujú, si ja si myslím, že budú viacej vážiť. A sú to dielne, ktoré vlastne budú využívať žiaci všetkých študijných odborov, pretože tá technika je jednoznačne prepojená a jeden odbor nadväzuje vlastne na druhý študijný odbor. Dni otvorených dverí, ako bol i ten dnešný, si žiaci základných škôl pochvaľujú. Je to dobrá vec pre tých, ktorí ešte nevedia, kam na školu. Ja už viem. Ekonomické liceum. Myslím, že hej, že nám to pomôže sa rozhodnúť. Pekné. Akože priestory sú veľmi pekné. Myslím, že technika je budúcnosť, že to je veľmi dobrý odbor. Sme zaujímavou školou a pripravíme ich pre život tak, že v živote sa nájdu a nebudú v živote stratení.